Raczej za brizna, puma trafię od rana. Prędko jest to tak, że są sami blak. A niczo za nie boi, i mam spod i mam strach. Nie ma zachody, nie daje zgody. Śpi na to szkody, tak znowu tocz. Tak są zawody. Jak to fajnie za nami grać. No bądźcie, może i daj mamiczki z dzieciczkami, aż dzieciczki nie chcą same, kłudnie. Dneska sa tu môžeme zabávať všetci, nie len deti, kľudne môžu prísť na ľadu do bloku aj potom aj dospelí. Meno? Svetinka. Svetinka, voláš sa? Karinka. Karinka je Kvetinka. Aj potom Malvo sa nám predstaví. Ako sa voláš? Ale, Efi. Super. Toto už je veľké dievčatko, to nám povie pekne, ako sa volá. Aj aká maska? Super, jednorožca tu máme, tuto máme hokej, tuto vidím a povieš mi, ako sa voláš, áno? Kevin Komrás. Tuto tento chlapec? Olafa tu máme. Elenka, a Elenka je? Nie? A super, tuto je už. Vaneska, tá je vlkovaktuálny super. Nepočujem sa, pri dobra správe, ďalej pán Palko, ten je Spider-Man. Ja nie som maska. Čalaj. Tá hudba je hlasnejšie. Super, chlapci!
Oranžová 92. 92. Tuto vidím chlapce, chlapec uteká. Môžeš? Nepadneš? Oranžová 60. Posledná cena. Oranžová 60. No poďme, kto má oranžovú 60? Máme, aha, tuto, super. Pomaly. Nevojka. Deti, ktoré? No, budete si obrať.